Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Processing a dnes to bude veľmi dôležitá lekcia, v ktorej sa zoznámime s triedou a objektom. No, pokúsim sa ma nejako priblížiť tieto dva pojmy. Začnem veľmi abstraktne. To, čo budem teraz hovoriť, berte s nadhľadom. Predstavme si, že ste nejaká božská bytosť a chcete vytvárať ľudí. Tak musíte mať nejakú šablónu, pomocou ktorej tých ľudí vytvoríte. V tej šablóne bude to, ako tí ľudia vyzerajú, akú majú postavu, ako majú výšku, hmotnosť, farbu vlasov, oči a tak ďalej. No a tomu tejto šablone sa v programovaní hovorí trieda a v konkrétnej inštancii tej triedy tak tomu sa hovorí objekt. Tak konkrétnou inštanciou triedy človek som ja. Ste to vy, je to hociktorý jednotlivý človek. Tak otvoríme si Processing a vytvoríme si triedu auto. Aj ten názov trieda auto je troška prehnaný, pretože v podstate si vytvoríme iba obyčajný farebný obložník, ktorý sa bude pohybovať zľava doprava. Ale naučíme sa na tom, ako sa definuje trieda, ako sa vytvára objekt. Takže začneme klasicky setupom. Čiže funkciou, ktorá sa volá iba raz. Po setupe bude nasledovať funkcia draw. Funkcia draw sa volá opakovanie. No a na úvod vždycky deklarujeme globálne premenné. Teraz tu budeme deklarovať náš objekt. Keď vytvárame objekt, tak vytvárame nový datový typ. Ideme vytvárať triedu auto, takže vytvoríme datový typ auto. Používa sa kvôli konvencii veľké písmeno, takže trieda auto, datový typ auto a konkrétny objekt môžeme si dať autícko. No a teraz tú triedu musíme vytvoriť. Mohli by sme si ho vytvoriť aj priamo tu. Dáme class auto a v množinových zátvorkách tú triedu vytvoríme. Keď tam nič nedáme, tak vytvárame prázdnu triedu. No a skúsime si to aj s tou prázdnou triedou. Takže najskôr sme teda ten objekt deklarovali. Tu sme vytvorili triedu auto a v setupe si nastavíme veľkosť nášho plátna. Šírka bude aj 1000. Výška 500. A deklarujeme to autíčko. A to sa robí nasledovne. Autíčko rovná sa nové
auto. Toto sa volá konštruktor. Je to špeciálna funkcia, ktorú keď nevytvoríme, tak si ju vytvorí tá trieda automaticky. Keby sme to spustili, tak všetko funguje, ale nič nevidíme, pretože tá trieda auto je prázdna. Zvyčajne sa tá definícia triedy nedáva tu na koniec, ale vytvoríme si nový tab, ktorý nazveme auto. A do neho tú definíciu triedy presunieme. No a začneme to vytvárať. Takže podobne ako v tomto sketchi, najskôr si zadeklarujeme premenné, ktoré budeme používať. Tak budeme používať pozíciu stredu toho autička. Môžeme si dať float x, float y. Môžeme určiť farbu autička a môžeme určiť aj rýchlosť. Budeme mať rýchlosť iba v smere osy x, takže to môžeme nazvať rýchlosť x. Pridáme ten konštruktor, špeciálna funkcia, ktorá sa volá tu. Táto funkcia tu nemá žiadnu návratovú hodnotu ani void. Je to ako keby setup, čo je pre sketch setup, to je pre triedu konštruktor. A tam už nastavíme konkrétne hodnoty týchto premenných. Takže x-ko nastavíme, že nech sa to autičko zobrazí v strede. V strede podľa osy x a v strede aj podľa osy y. Určíme si aj farbu. Dáme červenú. 255.00. A rýchlosť. Rýchlosť nastavíme na 1. No a teraz pridáme nejaké funkcie. Funkciám v triede hovoríme metódy. Budú tu dve metódy na zmenu rýchlosti. Môžeme tu dať, nie, rýchlosť sa nebude meniť, na zmenu polohy. Môžeme to nazvať funkcia pohyb a potom ešte bude funkcia zobrazenie. Takže tu zmeníme x-ovú polohu o tú rýchlosť.
pridáme aj podmienku. Ak tá poloha bude väčšia ako šírka, tak vrátime autíčko na ľavý okraj, takže x nastavíme 0. To by bol pohyb a ešte si musíme to autíčko aj zobraziť, tak kde končí ten pohyb tu. Takže ďalšia metóda bude zobrazenie. Zobrazíme to autíčko ako obložník. Mod nastavíme na centrálny. Znamená, XY bude určovať súradnice stredu obložníka. A zobrazíme obložník na tých súradniciach XY. Šírku dáme 100, výšku dáme 50. A ešte tu pridáme aj farbu výplne. To bude to C-čko. Trieda auto by mala byť v podstate hotová. Presunieme sa do sketchu. A teraz tu si nastavíme pozadie. Pozadie nastavíme na čierne. A zavoláme tie dve metódy. Pri objekte sa tie metódy volajú nasledovne. Napíšeme meno našho objektu a zavoláme metódu pohyb. Znova napíšeme meno objektu a zavoláme metódu zobrazenie. Máme tu takú metódu zobrazenia. Môžeme si to vyskúšať. A naozaj sa nám zobrazilo autíčko, ktoré sa pohybuje smerom doprava. A potom sa znova vráti naspäť. Keby sme si chceli vytvoriť druhý objekt, to aj môžeme. Dajme tomu to zmeníme, že toto bude autíčko 1. Autíčko 1. A vytvoríme si nový objekt autíčko 2. Autíčko 1 pohyb, autíčko 1 zobrazenie. No a tieto dve metódy môžeme zavolať aj pre autíčko 2. Autíčko 2 pohyb, autíčko 2 zobrazenie. Spustíme. Premenná autíčko 2 neexistuje, pretože sme ju nedeklarovali. Takže premenná typu auto, autíčko 2. Vyskúšame. A zdanlivo sa nič nestalo. A problém je v tom, že
tie autička, autičko 1 a autičko 2 sa správajú úplne rovnako. Majú rovnaké všetky dáta, zobrazujú sa na tom istom mieste, pohybujú sa rovnako. Mohli by sme to jedine zmeniť tak, že by sme tú rýchlosť neurobili konštantnú, ale že by tá rýchlosť bola náhodná. Tak skúsime nastaviť tú rýchlosť na náhodnú. Random 1 až 2. Takže rýchlosť bude medzi 1 a 2. Vyskúšame to. A teraz vidíme, že sú pri sebe dve autička. Tu vidíme kúsok jedného, ale stále sú ešte spolu. Možno, že sa... Áno, práve sa oddelili. Samozrejme, existuje aj lepšia metóda, ako tie autička od seba odlíšiť. Keď vytvoríme ten konštruktor triedy, ktorý bude obsahovať parametre, ktorý bude obsahovať argumenty, ale to si ukážeme až v ďalšej lekcii. Končím lekciu, ktorá sa zaoberala úvodom do problematiky tried a objektov v jazyku Processing.